dej odběr. Takže máme tu nové videjko a dneska budeme špehovat ľudí. Fakt originální nápad. Ideme si urobiť nejaký skin. Nejaký špehovací. Akože ste to nepočuli. Takže napíšeme tu agent. Máme tu fakt originální agenta. Agent. Fakt je to originálne. Fakt. Asi neviete, ale ja, hej. OK. Dobrá, dáme nejakú černú fasku. Dáme napríklad toto. Tak. Dobre. Tá hlava, no. Zmeníme ju. Teraz je to parádní. Tak, takže ideme špehovať ľudí. Čo robia v tomto mestečku? Takže zoberme si tu ďalekohľad. Kde mám ďalekohľad? Aha, tu mám ho. Už ho mám nastavený. Dáme pekne preč a ideme špehovať ľudí takto. Máš peknou za 6 dní bude nový update. Nová reštaurácia. To bola dobrá. No tak som zvedavý, aká bude lepšia. No nic, to nevadí. Budú asi samé mini updaty, že ak sa bude to postupňovať asi tak nejak. Takže ideme sledovať, čo budú robiť ľudia. Zatím môžete hodiť like na začiatku ako odbier. Takže asi tak nejak by som vám povedal. A ideme špehovať ľudí, čo tam robia. Emma týpek je s autom. Alebo týpka teda. No, nič nerobia. Co ďalej? Kámo, týpka tam bere. Kámo, what? Máš peknú prd... Sakra. Dobre. 1 rok. To sú Češi? To sa mi nepáči. Áno. Pozrite, tu sú Češi. Pomoc. Tu sú Češi. Budeme trošku zle. To sa mi nepáči. To bude mať trošku zle. Nahratie videjka. Hehehe. Zahojte fakt ten like. Si až prdel. Na začiatku nešiel zvuk, to len ako pripomenutie, aby ste dali odber, ale nemusíte, nie je to povinné, je to za free. Ideme sledovať ich. Aha, tak toto avkuje, tak tam nikto není. Kamo tu všetci avkujú, čo robia? Aj, ideme niekde inde špehovať. Ale pri tom páde, ale kde? Musíme nájsť nejaké miestečko, kde budeme ich... Aha, tak to sa mi páči. To sa mi zalúbi. Je tu hejter. Co? Jaký hejter? Pomoc? Jaký hejter, sakra? Sa pozrieme na friendy tu. Aha. Ja to nemôžem ukázať na videjku. To len tak bezvodne nemôžem ukázať na dávku na videu. Mi ešte zabanujú kanál. Pomoc. Uchylný život a ani domu jedna. Kámo, sami toxici. Ale pak si to zase rozmyslel. OK. Asi avkuje. Neviem. Skúsime ich niektorých aj vytrojiť. Niekomu sa priblížiť ku baráku. Kámo, prečo tu zákodango sú barak? Ako ja poznám jeho grupku, som aj v jeho grupke a poznám to, že možno tam bude hejter. Nie, tam bude hejter a tu bude Dankles nejaký.
vydávajú sa za Dangosa, že nemajú kanál, tak teraz môžu sa vydávať a vydávať videjka ako Dangos reálny. Tak to nedopustím. Možno sa zapichneme na toho Dangosa. Tak to si dobre jazdíte. Nevadí vám to tie krydla, čo svietia? Typek, jaké bomby s tou károu. A ja budem mať taký Game Pass, nebojte. Hej, cíčku, panáčku, ale je to fejkový, hej. Rúžová Anka je za tebou. Ja mám dres Ronalda. Ja im niečo napíšem len, hej, aby sa polákali trošku, aby sa zľakli. Ja. Natáčam na it. Nedá to hashtagy, nie, dobrá. Bomba. Natáčam na it. Teraz. Prepačte, ale kámo. Označíme teraz. Pozdravte do videí. Nadávky tu. Tak to ne. Pekne pozdravte do videjka okamžite. Pozdravte do videjka okamžite, ľudia. Okamžite. Kde ste? Pozdrav do videjka aspoň ty. Dávaj. Cez. Yes. To je správny kluk. Tak nič, no. Dobre, ideme ďalej špehovať ľudí. Dobre. Aha. Dejte odbier. Přesně tak. Yes. Přesně tak. Takto, jak sa správa trošku ten týpek, tak presne si ho môžete pridať. Je to fakt dobrý týpek. Yes, sir. 99-letý dedek. What? OK. Dejte, ať má 1 milión. Presne tak. No to zrovna neviem, či budeme mať milión, ale ako môžete dať, no. Áno. Prása jedna nechutnou vyžívce tam kadí. A rost. Tu mi nebude nadávať do videjka. Ale. Bum. Vypadni, hejtříčku, panáčku, hnusáčku. Pat amát, vole. Pat amát normálně. Pat. To není rider, ne? Jo, to je fake rider, kamo. No nic. Mám tě pred Lamborghini. Áno, prejdi. Bolo najlepšie. Lamborghini. A dobré Lamborghini máš. Nice. Si dám fotku s ním. Počkaj. Tak, so s týmito dvoma autami ja mám premium, takže mám to tiež. Ty mi... Nechci zavřít... Kámo, tu sú samé nadávky. Kámo, tu sú sami nadávací. Nadávajú, kámo. Ja už to nezvládam. Keby niečo, nevšímajte si to. Nezapamätajte si to do hlavy, je to nepekné, je to hrozné. Nechcete prežiť také peklo. Co sa tam deje? Kaž, ja sa tam budem pozrieť. FBI open up. Tak.
A ideme, rýchlo, tak. A ideme sa pozrieť, čo robia.